Chlieb prvýkrát do Japonska priniesli portugalskí misionári v 16. storočí, odtiaľ aj pochádza jeho názov v japončine pan. Dovtedy bola varená ryža a iné obilniny základom japonskej stravy a ostalo to tak ešte pár storočí. Chlieb sa rozšíril až v 19. storočí, rýžu ale nenahradil a skôr bol považovaný za dezert. Niečo z tohto postoja k chlebu sa zachovalo až do dneška. Všetky bežne predávané druhy chleba a pečiva v Japonsku okrem bagety obsahujú cukor. K ďalšej expanzii chleba došlo až po druhej svetovej vojne, keď sa chlieb stal súčasťou školských obedov a postupne sa ho každým rokom jedáva viac aj v domácnostiach. Stále je ale ešte ryža na prvom mieste, v súčasnosti je japonská domácnosť skonzumuje dvakrát viac ako chleba. Na rozdiel od slovenčiny, kde máme pre rôzne typy chleba a pečiva odlišné názvy, pre Japoncov je to všetko pan. Za štandardný typ chleba, ktorý si ľudia dajú, dajme tomu na raňajky, sa považuje taký ten biely toastový chlieb. Japonci mu hovoria šokupan, čo znamená niečo ako chlieb na jedenie, ako keby tie ostatné na jedenie neboli. Populárnymi sú aj bagety alebo francupan, čiže francúzsky chlieb. V 19. storočí ako dezert vznikol ampan, niečo ako žemla plnená sladenou pastou z fazuliek azuki, ktoré sa tradične používali v japonských dezertoch. Medzi novšie typy patrí napríklad melonpan, ktorého názov melónový chlieb má súvisť práve s jeho vzhľadom, pripomínajúcim melón. Niekedy môže byť aj farbený na zeleno a mať melónovú príchuť. Niektoré druhy zeleného pečiva môžu byť farbené aj práškovým zeleným čajom matcha, ktorý mu dodáva jedinečnú chuť. Populárnym typom pečiva je aj tzv. Karépan s kari plnkou. Keď som raz spravil pre príbuzných parenú knedlu, zaradili ju do kategórie mushipan, čiže medzi parený chlieb. Keď už sme pri tom pečení, musím spomenúť aj pizzu, ktorá je v Japonsku veľmi obľúbená a podobne ako pri cestovinách, Japonci sú často kreatívni a vytvárajú nové typy pizze, o akých by sa tradičným Talianom ani nesnívalo. Teriyaki kura párky, majonéza, natto, ikry alebo morské riasy sa dajú bez problémov nájsť v ponuke pizzerii. V Japonsku ma tiež prekvapila popularita pizze na sladko. Sú na výber druhy s medom, javorovým sirupom alebo čokoládou a musím povedať, že nechutia vôbec zle. Dúfam, že vám dnes chutilo. Ak áno, nezabudnite zdieľať a pokračujeme na budúce.